V sobotu 24. septembra sa na futbalovom ihrisku v Levoči konalo 10. kolo 4. futbalovej ligy medzi domácim tímom Levoče a aktuálne posledným tímom z Bystrého. Levočskí hráči vybehli na súpera už od prvej minúty a vypracovali si sľubné šance, ktoré len tesne minuli bránu. Zaskočení hostia bránili na svojej polovici so všetkými hráčmi a len odkopávali lopty, aby si na chvíľu vydýchli. No v 23. minúte prišiel do 16-ky dobrý center. Dostal sa až ku Kašperovi, ktorý nezaváhal a prekonal brankára hostí. O pár minút neskôr sa ten istý hráč dostal do podobnej situácie a bezpečne zvýšil skóre na 2-0. Domáci boli pri chuti, keď v 33. minúte dobre zabojoval Mihálik. Obišiel brankára a prihral voľnému Šimovi, ktorý bez problémov trafil bránu. Slaboaktívni hostia sa taktiež mohli tešiť, keď hneď prvú strelu na bránu premenili na gól. Levočský tím na počudovanie predvádzal dobrý futbal s peknými akciami, no nie každá mohla skončiť v bráne a tak prvý polčas skončil 3-1. Aj v druhej časti zápasu domáci aktívnejší, s častejším držaním lopty aj so streleckými pokusmi. A preto štvrtý gól v súperovej bráne nenechal na seba dlho čakať, keď presnú prihrávku využil Zavadský. Z domácich hráčov to najviac strieľalo Kašperovi, pretože v 58. minúte završil svoj skvelý hat-trick. Hostia nemali žiadny nárok na dobrý výsledok, lebo so svojou predvedenou hrou nemohol byť spokojný ani len šofér autobusu. V 87. minúte pridal 6. kúsok do brány svojou presnou strelou Lešňovský a v 90. minúte uzavrel skóre na 7-1 Babej, ktorý pohodlne prestrelil rozstrieľaného brankára z Bystrého. Levočania prvýkrát v tejto sezóne zvíťazili a pripísali si do tabuľky potrebné 3 body. Dneska prvé víťazstvo, spokojnosť so zápasom. Spokojní sme so zápasom, konečne sa nám podarilo už aj vyhrať. Doteraz sme nevedeli tú streleckú smolu ani prevrátiť. Konečne sme dali aj dnes viac gólov a že sme aj doma vyhrali. V kabine je dobrá nalada, nový tréner priniesol nám dobrú naladu. Chlapci chcú hrať futbal, makajú od začiatku. Chceme napadať vysoko, každé jedno mužstvo. Dnes sa nám to konečne podarilo, aj keď super nebol veľmi silný. Ale som rád, že sme to doma víťazstvo potvrdili, keďže sme v Kešmarku aspoň dvodu hrali. Som rád, že dneska chlapci konečne to pretavili do tej 7-golovej nadielky. Škoda toho inkasovaného gólu, lebo bola tam trošku chyba, ale to sa stáva a chlapci idú ďalej. 3 zápasy sme neprehrali, dúfam, že ďalší zápas tiež nebudeme na prázdno z Pakostova. Určite som spokojný, určite to chlapcom pomôže i do ďalších zápasov. A hlavne, aby sme získavali aj body. Počet gólov v bráne súpera pomaly väčší ako počet fanúšikov na tribúne. A preto príďte podporiť našich hráčov v najbližšom futbalovom stretnutí.